Ahoj, vítam vás na dnešnej rannej lekcii, na ktorej sa spoločne pripravíme na deň, ktorý je pred nami. Pohodlne sa usaďte do akéhokoľvek sedu, či už prekríženého, alebo do sedu na pätách. Doprajte si hlboký nádych nosom a s výdychom cez ústa spustite ramená od uší. Len si uvedomte spojenie sedacích kostí so zemou. Zhlboka sa nadýchnite a s výdychom spustite pravé ucho k pravému ramenu. Ľavú ruku zaprieme končekmi prstov do podložky kúsok ďalej od tela. Ak chcete, môžete pridať pravú dlaň na ľavé ucho a zatlačiť hlavou proti dlani. Predýchnite pozíciu a vnímajte natiahnutie ľavej strany krku. Tým výdychom uvoľníme a len prejdeme na opačnú stranu. Ľavé ucho k ľavému ramenu, pravá ruka natiahnutá, končeky prstov v podložke. Ak chceme, tak ľavá dlaň na pravé ucho, hlava tlačí proti dlani. Môžeme len navnímať rozdiel natiahnutia medzi pravou a ľavou stranou. Výdychom len pomaly uvoľníme, vrátime na stred a s ďalším nádychom cez úpaženie vzpažíme, spojíme dlane a s výdychom ich pošleme pred srdce. Nádych, úpaženie, spájam dlane, s výdychom ich vediem pred srdce. A posledný krát nádych cez úpaženie, ruky hore. Ruky zostávajú hore a s výdychom prenesiem ľavú dlaň na pravé koleno. Pravá ruka ide za chrbát a pohľad ponad pravé rameno diagonálne do diaľky. Predýchnem otvorenie pravej strany hrudníka. Zostávam v rotácii a len dvíham pravú dlaň, ktorú diagonálne ponad hlavu pošlem k ľavému kolenu. Pohľad, ak môžem, vediem hore za rukou. Zase len predýchnem. S výdychom pomaly uvoľním. Cez ďalší nádych pošlem dlane opäť hore. A s výdychom rotácia na opačnú stranu. Pravá dlaň na ľavé koleno a ľavá ruka za chrbát. Pohľad ponad rameno do diaľky. Otváram ľavú stranu hrudníka. Zostávam v rotácii. A s výdychom len dvíham tú ľavú ruku ponad hlavu diagonálne do úklonu k pravému kolenu. Otváram ľavý hrudník, pohľad môžem viesť buď dopredu, alebo hore, za natiahnutou rukou. Zhlboka sa nadýchnem a s výdychom len uvoľním. Z prekríženého sedu alebo zo sedu na pätách prejdem do pozície mačky. Dám si dlane pod ramená, kolena pod boky. Pohľad smeruje do podložky, hlava je v predĺžení našej chrbtice.
Nárty môžu zostať zapreté v podložke alebo aktivujeme špičky na nohách podľa toho, čo je príjemnejšie pre naše kolená. S hlbokým nádychom začneme postupne otvárať náš hrudník. Pohľadom sa môžeme pozrieť dopredu pred podložku. S výdychom stavec po stavci začneme zaguľacovať chrbticu. Pozrieme sa na naše stehná. Prejdeme do pulzácie. S nádychom stavec po stavci otvárame v pozícii kravy. S výdychom zagulacujeme do pozície mačky. Zosúladte pohyb s vašim dýchom. Váš dých určuje tempo vášho pohybu. Pokračujte ešte pár vyhrbení a otvorení vášho hrudníka. Potom zastavíme v neutrálnej pozícii, aktivujeme naše brucho, pritiahneme k chrbtici a s výdychom zanožíme pravú nohu. Aktivujeme našu špičku a pätu tlačíme do diaľky. Ak chcem, môžem pridať tiež predpaženie ľavej ruky. Stred tela je aktívny v pozícii tigra. Zhlboka sa nadýchneme a s výdychom pošleme ľavý lakeť k pravému kolenu. S nádychom natiahneme ruku aj nohu do diaľky. Výdych, lakeť, koleno sa spoja pod hrudníkom. Nádych, vyrovnáme sa. Ešte dvakrát v súlade so svojím dýchom. S nádychom len natiahneme ruku a nohu do diaľky a s výdychom ruku aj nohu pošleme do strany a zdvihneme sa do pozície brány. Pravé chodidlo je zapreté v zemi. Naše boky sú nad ľavým kolenom. A ľavú ruku pošleme ponad hlavu do úklonu k pravej nohe. Pravou rukou sa môžeme zachytiť o pravé stehno či pravú holeň. Ešte jeden hlboký nádych a s výdychom sa len vrátime do neutrálnej pozície na všetky štyri, do pozície mačky. Pôjdeme na opačnú stranu, nadýchneme sa s výdychom ľavá noha dozadu. Ak chceme, pridáme aj predpaženie pravej ruky. Zatiahneme brucho k chrbtici. Máme pevný stred tela. A s výdychom len pošleme pravý lakeť k ľavému kolenu. Nádych, výdych, lakeť, koleno k sebe. S nádychom ruka, noha do diaľky. A len pokračujeme vo svojom vlastnom tempe v súlade so svojím dýchom. S ďalším nádychom zostávajú ruka a noha natiahnutá do diaľky. S výdychom prejdeme do pozície brány. Ľavá noha ide do strany, chodidlo je zapreté v zemi a pravou rukou ideme do úklonu ponad hlavu do ľavej strany. Úklon zhlboka predýchneme. Nadýchneme sa a s ďalším výdychom sa vrátime do neutrálnej pozície mačky. Aktivujeme špičky na nohách,
A s výdychom len zdvihneme panvu smerom hore, čím sa dostaneme do pozície strechy. Cieľom je udržať rovný chrbát, takže môžeme jemne pokrčiť kolená, zdvihnúť päty od podložky. Hlava je voľne vyvesená a náš hrudník ako by sme tlačili smerom ku stehnám. Lakte sú mierne pokrčené a laketné jamky sa dívajú na seba. Môžeme si pozíciu prešľapať, striedavo pokrčiť pravé ľavé koleno. Vniesť do pozície trošku pohybu. Zastavíme pohyb a len prenesieme pravé chodidlo dopredu medzi dlane. Dostaneme naše koleno nad členok a zdvihneme hrudník smerom hore. Ruky prepletieme za chrbtom a pritlačíme dlane čo najbližšie k sebe. S nádychom len pootvoríme hrudník a pohľad môžeme smerovať jemne hore. Doprejeme si ešte jeden hlboký nádych do hrudníku. A s výdychom rozpletieme ruky, dáme ľavú ruku do podložky, pravú ruku pošleme hore do rotácie. Pohľad buď do podložky, pred seba, alebo hore za rukou. Ešte jeden hlboký nádych. A s výdychom obe dlane do podložky obkročia chodidlo. Aktivujeme špičku na zadnej nohe, zdvihneme koleno od podložky a pravá noha dokročí dozadu k ľavej do vysokého plenku. Hlboko sa nadýchneme. S výdychom položíme kolená do podložky a cez jemnú čatarangu prejdeme aj hrudníkom dolu do podložky. Dlane dáme pod ramená, s nádychom len zdvihneme hrudník, lakte smerujú dozadu k nohám, pohľad pred podložku. Predýchávame pozíciu nízkej kobry a náš dých sa snažíme viesť do hrudníku. Ešte jeden hlboký nádych a s výdychom položíme hrudník do zeme. Dlane presunieme k rebrám a s výdychom sa odtlačíme cez všetky štyri do pozície psa hlavou dolu, do pozície strechy. Zase si pozíciu môžeme jemne prešlapať, striedavo pokrčiť pravé ľavé koleno. Zastavíme pohyb a ľavým chodidlom vykročíme dopredu medzi dlane do nízkeho výpadu. S nádychom len zdvihneme trup, prepletieme prsty za chrbtom, pritlačíme dlane smerom k sebe a otvárame hrudník, pričom náš dých sa snažíme nasmerovať práve do hrudníka. Hlboký nádych, s výdychom uvoľníme ruky, pravá dlaň do podložky a ľavá vyrastie hore do rotácie. Dých posielame do ľavej strany hrudníka. Hlboký nádych a s výdychom vrátime tú ľavú dlaň do podložky. A ľavé koleno prisunieme dozadu k pravému do pozície na všetky štyri, z ktorej sa položíme dozadu do pozície dieťaťa. Čelo do podložky. Ruky zostávajú vpredu, dlane v podložke, prípadne dlane zdvihneme a zostaneme len na končekoch prstov, čím vystrečujeme naše ramená.
Dých pošleme do bedrovej časti našej chrbtice. S ďalším nádychom zdvihneme čelo od podložky a položíme sa na naše brucho. Odtiaľ sa len prevalíme na chrbát a prejdeme do záverečnej relaxačnej pozície do šávasány. Necháme spadnúť špičky na nohách do rohov podložky. Dlane sú pozdĺž tela, otočené smerom hore. Jemne len zasunieme bradu, aby sme nezakláňali hlavu. A dopreme si hlboký nádych. A s výdychom cez ústa necháme telo úplne dosadnúť dolu do podložky. Necháme si túto chvíľu relaxácie, aby sme len nechali doznieť účinky našej rannej praxe. A chvíľku zostaneme v tichosti. Potom len pokrčíme obe nohy v kolenách a jemne sa prevalíme na náš pravý alebo ľavý bok. Opatrne sa odtlačíme do akéhokoľvek sedu. Cez upeženie vzpažíme, spojíme naše dlane. A spojené dlane vedieme pred naše čelo, aby nás dnes prevádzala čistá a jasná myseľ. Pred naše ústa, aby naše slova boli láskavé. A napokon pred srdce, aby zostávalo otvorené nielen voči okolitému svetu, ale hlavne voči nám samým. Ďakujem vám za dnešnú spoločnú rannú prax a prajem vám krásny deň. Namaste.